Premiér Matovič má za sebou perný týždeň. Podľa najnovších prieskumov stratilo Oľano od volieb 8%, čo Matovič pripisuje útokom novinárov. Potom zahviezdil na samite v Bruseli s už s ľudovelným breptom Can I go one time next time? Následne navrhol celoplošné testovanie pod velením armády. Problém však je, že hlavný veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky, prezidentka Zuzana Čaputová, sa o tomto zámere dozvedela až z tlačovky, pričom Matovič to už predtým pošuškal napríklad aj Angele Merkelovej. No a otec národa nášho napokon vyhlásil, že kto sa nezúčastní testovania, zaslúži si iba základnú zdravotnú starostlivosť. Citujem, lebo tí, čo si povedia salám párky, tak aj štát bude voči ním pristupovať salám párky, dodal premiér. No ale vlastne nevieme, čo sa teraz bude diať, lebo hrozí aj lockdown, aj všeličo. Čiže toto... Ja neviem, čo to znamená, že salám párky. Nie. Akože hodí, že kto to berie... To na sa hovorí, že máš to na saláme, alebo tak... Matovič zase nevie, čo je to lockdown. Tak to máte. Keď nevie, čo je to one time, next time, tak podľa mňa nevie, čo je to lockdown. Nie? Tak mal by tak sa pozrieť na... Ja neviem ani, čo je salám párky. No, tak... Ťažké to je. Tak lockdown je. Mne sa páčilo, že on najprv povedal, že keď na to testovanie nepríde 70% ľudí, takže on podá demisiu. No v Turánu si 2 milióny ľudí povedalo, že už len kvôli tomu tam nepôjdem. A ja myslím, že on má takú showmanskú povahu. Mm-hmm. Pre neho bolo, myslím, najdôležitejšie, že mohol kancelárke Merkelovej povedať, že my budeme prví na svete. Aha. A cítil, že taký pyšný bol. Áno, na to. A ona aj povedala zrejme, že sehr gut. Ale naozaj, my sme asi nemali ešte premiéra, ktorý by sa tak vyhrážal vlastnému národu, ako on, že zoberiem vám toto, zoberiem vám hento a ešte toto vám zoberiem. Ja už čakám, no. Kedy on povie, že tí, čo majú rodinné domy a majú na nich hypotéky, aj tie hypotéky vám zoberiem. No, tak, ale nemali sme ani premiéra, ktorý by musel zvládať COVID. Áno. To teda nie. To je pravda, ale tam však hrozia v podstate... aj horšie veci. Ja som čakala u lekára a v čakárni sa dvaja starí páni zhovárali a jeden starý pán hovorí, že nerozumiem, na čo pri tom testovaní musí byť aj armáda. No a ten druhý, no oni sú na to vycvičení, na to sú, aby bojovali s nepriateľom. Však oni budú tých pozitívnych strieľať. A ten druhý hovorí, a to máš pravdu, vo vojne vždy na to doplatili tí pozitívni. No. Ale ja sa toho veľmi bojím, sa priznám, lebo ten plán má strašne veľa, nechcem hovoriť, že má diery, ale není to dotiahnuté do konca. Prvá vec je, že tam sa hovorilo, že tí, ktorí sa nebudú chcieť nechať otestovať, áno, budú musieť ostať doma. No ja neviem, čo... Bezdomovci. Vieš, že tí vlastne... Bezdomovci sa budú musieť nechať otestovať, aby mohli byť vonku. Aby mohli byť vonku. A druhá vec je, že armáda, no ten stret vojakov s civilmi, to podľa mňa nemôže dopadnúť dobre, lebo my sme úplne, my žijeme v iných svetoch. Ja keď som bol na obvode, ja si pamätám dodnes, že ja som vošiel dnu do tej miestnosti a tam sedel ten nejaký major, alebo čo to bolo, tak sa na mňa pozeral. Chvíľu čakal, ja som tiež čakal, že čo sa bude diať. A on po chvíli, keď videl, že som nepochopil, tam na tej zemi bol nakreslený taký trojuholník. Uh-huh. A on mi hovorí, že postavte sa do trojuholníka. A ja som urobil, že... A tam som pochopil že aj on, úplne inak. Že toto sa nemôže akože nikdy stať, že oni mňa vezmu do armády. Takže toto by sa podľa mňa dialo aj teraz počas tohto testovania. Tá armáda inak v tomto zohráva nejakú naozaj úlohu, aj v tom testovaní, že ľudia jednak sú zmetení, že stále nejaké zmeny, ale najmä, že sa to veľmi rýchlo mení. A u starších ľudí, ako aj Ola hovorí, tá armáda, tak... oni sa hneď tak prelaknú, či už to nesmeruje nejakým nedobrým smerom, tak kamarát hovoril, má otecka takého zláka, už dementného, ale ešte akože je v obraze a tak a vysvetľoval mu to testovanie, čo teraz bude. Hovorím, otec, to proste bude celoplošné testovanie a tam bude už armáda, bude to pod dohľadom armády. A hovorí, že otec mu ani dopovedať nedal, jak počul, že armáda, tak hneď povedal, ja nikde nejdem, ja nikto, tak to začína. Najprv tetovanie a potom čipy. Otec povedal, akože už to bral, že už to smeruje, že už nás načipujú a koniec. Tak starí ľudia
pozor. Ale či, možno, že či práve teraz nenastal ten čas požiadať Rusov o pomoc. Lebo teraz by to naozaj bola bratská. No ale tak je tam už určité nebezpečenstvo. Teraz to, čo ste hovorili, tak nám vnúka takú možnosť, že by niekto, omyl môže nastať, ale miesto testovania nasadil tetovanie. To... Ako strašne to bolo milé. No ale aj to, že on v tom vidí ako začiatok, to sú také tie hoaxové, že a potom už prídu čipy a už o nás bude celý svet všetko vedieť a ten starý pán to rieši. No. Vieš aj s tou armádou, že navzaj, ak tam príde nejaký delostrelec, čo 10 rokov čistil kanóny a delá tam strkal tie tyče a potom ti bude do nosa pchať nejaké tieto, to nie je tiež príjemný pocit. Tak nebude pchať do nosa, to čistil kanón. Nie, snáď nie. Dúfajme. A to sa len do jednej dierky však strká. Lebo ja mám taký problém. Taký istý problém ako Eňa. My sme si jednu chvíľu zistili, že každá máme inú nosnú dierku. Dve nosné dierky sú, ja mám jednu po mame a druhú mám po otcovi. A ja mám tiež tak. A ty, Eňa, to má a tiež tak. A ako sa znášajú?